Podstatné je, kedy začne cítiť nohy. Pani Libora, doktorka Rybárová nám... Nám trochu vyčistila duše a my ti s Jankom chceme niečo navrhnúť, oci. Na čo objavné ste sa od madam dozvedeli? Ponúkla mi terapiu. A začnem tým, že si pomenujeme veci na pravú mieru. Oci, alkoholizmus je choroba. O, to ste na to 6 rokov študovali? Ste chorý človek, ale ste svojprávny. A je len na vás, či kvôli cére príjmete to, čo roky odmietate. Áno, som svojprávny. Som! Ak budeš konečne súhlasiť, že pôjdeš na liečenie, tak na svadbu ťa zavoláme. To ti radia priemerní mudrci v bielých plášťoch? Spútať, zviazať, vyliečiť? Nie! Mám lepší program. Poletím do Japonska na krst prekladu svojho najnovšieho románu. Budem tam piť, aby som vypláchol sklamanie, akú úbohú bytosť som vychoval. To vy ste úbohí. Aj môj prvý muž bol alkoholik. Pani doktorka, prepáčte, predtým som vám nepovedala pravdu. Môj prvý chlapček zomrel, pretože ho priľahol jeho opitý otec. Zadusil ho. Aj vy zabíjate svoje dieťa, ale po kúskoch. Hanbite sa. Čítala som vaše knihy. Boli ste môj hrdina. Ale vidím, že ako človek ste len kopa hnoja. Ani 100 vašich kníh nedokáže to, čo oni dvaja. Skutočne zachrániť ľudský život. Tak zachráňte aspoň svoju dcéru. Choďte na liečenie. Dobre. Pôjdem na liečenie. Ale potom na svadbu. Dobre? Dobre, poďte. No. Mami. Čekujte ma, Žan. Prosím? Cítite si nohy, pane? Ak budem zdravý, chcem ísť znova do Tramtárie. To je úžasné. No my to s radosťou zariadíme, pane. Tak vidíte.